losovaní súťaže Ekonkvízu. Od 10. do 28. oktobra ste sa mohli zapojiť do tejto súťaže a vyplniť ekonomický kvíz od Inesu. No a dnes sa dozvieme, ktorí z vás získajú ceny, ktoré do tejto súťaže venoval Najelektrodom. Pripomeňme si ešte predtým podmienky súťaže. Na to, aby ste sa dostali do tohto osudia, ste mohli vyplniť dva testy, z čoho sa počíta jeden a ten je najlepší. Čiže dnes budeme losovať spomedzi tých najlepších testov. Konkurencia bola veľmi vysoká, celkovo bolo v termíne súťaži vyplnených až 1490 testov. Takže naozaj veľa, no a losovať budeme v dvoch kategóriách. Jednou kategóriou bude verejnosť, kde vylosujeme troch víťazov, a druhou kategóriou sú stredoškolskí študenti a z nich opäť vylosujeme troch víťazov. Poďme na tú prvú. Poďme na to, čiže verejnosť. To bude verejnosť. Teraz vás všetkých, ktorí ste vyplnili test tak výborne, že ste dosiahli až 100%, tak to sú tie najlepšie vyplnené testy. A tých z vás teraz presunieme do osudia. Všetko? Všetko? No a prvá cena, o ktorú budeme losovať, tak to sú slúchadlá. Tak, ideme začať. Prvý šťastný výherca, ktorý získava slúchadlá, je Monika Baňárová. Gratulujeme. Gratulujeme. Výmena osudia. Dobre. A druhá cena sú hodinky. Poďme na hodinky. Takže hodinky vyhráva Jakub Škoda. Gratulujeme. Hodinky. No a treťou cenou pre verejnosť je tablet. A tablet poputuje k Petrovi Cicoňovi. Gratulujeme, Petrovi. Dobre, no vyprázdnime osudie. Vyprázdnime osudie. Máme čisté osudie. Takže gratulujeme ešte raz všetkým víťazom. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako, alebo kto vyhrá ceny za stredoškolákov. Tam boli výsledky taktiež veľmi tesné, alebo teda veľmi dobré. Najlepšie hodnotenie bolo 95. Takže 95% dosiahli stredoškoláci, ktorí sa nachádzajú tu a putujú do osudia. Tak. Všetci? Všetci? Dobre. Môžeš začať osvať. Prvá cena bude čítačka elektronických kníh na dobré štúdium. A čítačku kníh získava Martin Kips. Gratulujeme. Gratulujeme. Zamiešame. Dobre, teraz budeme losovať o druhú cenu a to je tlačiareň. A tlačiareň vyhráva Timotej Oršula. Gratulujeme. Takže tlačiareň. No a poslednou cenou, ktorú dnes pošleme jednému zo stredoškolákov, je mobilný telefón. A nový mobil získa Ema Ďurková. Oh, gratulujeme, výborné. Gratulujeme. Super, ceny máme rozdelené. Ešte raz vám všetkým veľmi gratulujeme. Všetkým víťazom, ale samozrejme aj vám všetkým, ktorí ste sa do Ekonkvízu zapojili. Tých z vás, ktorí ste práve počuli svoje meno a získali niektorú z cien, tak vás budeme už veľmi čoskoro kontaktovať, aby sme vám vaše výhry mohli doručiť. No a na budúce, možno práve pre tých z vás, ktorí síce nevyhrali, ale zapojili sa, vylosujeme niekoho z vás a my vám budeme potom držať palce. No a tým už teraz naznačujeme, že pripravujeme aj ďalšie kolo Ekonkvízu, ktoré my sme chceli spustiť začiatkom ďalšieho roka. Dovtedy je ale Ekonkvíz stále pre vás dostupný, či už si na ňom chcete vyskúšať nejaké ekonomické témy, alebo ho ako učitelia môžete využiť aj na vašich hodinách. Ekonkvíz vám pomáha, pretože teda aj vysvetľuje tie otázky, pretože pri záverečnom vyhodnotení poskytuje vysvetlenie aj správnu odpoveď. Tak, no a adresa, na ktorej Ekonkvíz nájdete, je quiz.ekonportal.sk. Tam to všetko nájdete. No a my sa budeme tešiť na ďalšie pokračovanie s Ekonkvízom. A tak prajeme všetko dobré. A dovidenia.